Dievčence a šuhajkovia, vítajte pri sledovaní podcastu Na dúšok. Dnes sme vyrazili na slávnosť Slovenské víno, ktorá sa koná v areáli LSK Wine Park v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Dialo sa tu toho naozaj veľa, tak veľa, že sme nestihli natočiť úvod, ale to, čo sa tu udialo dôležité, máme zaznamenané. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Slávnosť Slovenské víno prináša raz za rok stretnutie profesionálov z branže, ktorí vo veľkej miere formujú tvár a vizáž toho, čo si bežný človek pri tomto slovnom spojení predstaví. Vychladené fľaše, ocenenia za prínos a aj potlesk pre najlepších a zaslúžilých. To všetko bolo súčasťou nablískaného večera, v ktorom hlavnú úlohu zohralo slovenské víno. Slávnosť, na ktorej sa dnes nachádzame, má názov Slovenské víno. To môže hovoriť o všeličom, tak vítam prezidenta Zväzu vinohradníkov vinárov Slovenska, najčastejšieho hostia v podcaste Na dúšok. Vlada Mrvu, ahoj. Ďakujem, Peťko, ďakujem. Si toho vedomý, že ty si taký veľmi častý a frekventovaný speaker u nás? Nerobím si štatistiku, ale teda bol som viackrát u vás, a čo ma veľmi teší. Aj mňa to teší, lebo ty si veľmi dobrý partner do rozhovoru a ústa ti idú. Tak čo nás dnes večer hosti, ktorí sem prišli do Wine Park LSK, čaká na tej slávnosti? Tak ako si povedal, slovenské víno, naozaj to bude veľká oslava. Dnes budeme naozaj veľa oceňovať a bude bohatý program. Dnes budeme vyhodnocovať vinárstvo roka na Slovensku. Budeme vyhodnocovať osobnosti vinohradníctva, vinárstva Slovenska. A prvýkrát budeme aj oceňovať ambasádorov slovenského vína. Čiže máme sa na čo tešiť. To je nový projekt, o ktorom som počul, ale na to sme si dohodli, že nám Peťo Minári, ktorý sa tomu venoval intenzívne asi rok, príde povedať podrobnejšie, takže necháme si podrobnosti na inú scénu. Veľmi neštandardne si postavil a ty si vyberal víno značky Hubert. Má to nejakú spojitosť s dnešným večerom? Určite áno, dneska, jak som hovoril, že je to veľká slávnosť a čím iným začať, keď nie je bublinkami, budeme oslavovať. Čiže ak dovolíš, nie je to náš výrobok, ale myslím si, každý Hubert a Hubert Johann pozná, čiže ak dovolíš, ja otvorím. Ja veľmi rád. Ja bublinky môžem všeobecne a robí ich veľa slovenských vinárov a mňa to veľmi teší, lebo mám ich nachutnané a baví ma tá kvalita, ktorú chutnáme aj spolu, keď sa stretneme niekedy na súťaži a tak ďalej. Nechám chvíľku ticha, nech ľudia počujú ten zvuk. To je ono. Malo by to byť tichšie, ale aby to bolo počuť. Je počuť, že máš grif, že vieš ako na to. Stále mám taký dojem, ale že si nepovedal úplne všetko o tom Huberte, čo malo dnes zaznieť. Mne sa zdá, že oslavujú nejaké super výročie teraz. Mal to byť takým prekvapením, ale prekvapenie tu už ani nie je, ale dneska nás nepočúvajú ľudia. Hubert oslavuje 200 rokov na Slovensku, čiže treba si pripiť. Je to naozaj firma, ktorá má bohatú tradíciu a dnes naozaj budeme aj firmu Hubert oceňovať a budeme sa naozaj tešiť, že sú už 200 rokov na Slovensku. To je trošku viac, ako má aj tvoje vinárstvo napríklad. O pár rokov, ale zase nie až tak veľa. Ako má z tvojej skúsenosti, asi pri tom víne naozaj veľmi dlho, nie je toľko samozrejme ako Hubert, za sebou cestu to slovenské víno, ktoré sa dnes bude ospevovať a čo ho ešte čaká? Treba povedať na úvod, že slovenské vinárstvo a vinohradníctvo má naozaj veľmi dlhú tradíciu. V 7. storočí pred našim letopočtom už sme začali teda vyrábať víno. Ale ak sa mám zmieniť možno o tom modernom vinohradníctve a vinárstve, tam som áno. To je to posledných možno 30 rokov, tie 90. roky. To bolo vlastne obdobie, kedy vinári, vinohradníci mali možnosť sa konfrontovať, spoznať s zahraničnými vinármi. Mali sme možnosť vycestovať, mali sme sa možnosť vzdelávať, učiť, nakúpiť nové technológie. A tam by som povedal, že sa začala odvíjať nejaká tá etapa toho moderného slovenského vinárstva. Dosiahlo už svetovú úroveň? Tá moderná u nás? Mám jednu obrovskú výhodu, že dnes môžeme si kúpiť tú
technológiu, ktorá vo svete je momentálne, ak sú na to financie, môžete zakúpiť to najlepšie, čo je. Môžeš sa vzdelávať, môžeš sa poučiť z nejakých chýb, ktoré sú. Na druhej strane veľmi ťažko sa doháňa nejaká tradícia, nejaká história, to povedomie. To Slovensko bohužiaľ ešte nemá také meno v zahraničí ako krajina vína. Na to musíme ešte popracovať. A čo sa týka kvality vína, možno neskromne poviem, že v konfrontácii s tými zahraničnými vínami určite neťaháme za kratší koniec. Ba naopak, na rôznych výstavách medzinárodných získavame rôzne ocenenia. Myslím si, že čo sa týka kvality, tak sme porovnateľní s vínami tu v rámci Európy. Keď hovoríš o vínach, myslíš tým zároveň komplexne vinárstvo aj vinohradníctvo? Vinárstvo, vinohradníctvo. Skôr by som povedal, že to vinohradníctvo je viac vpredu ako to vinohradníctvo. Vinohradníctvo je viac vpredu ako vinohradníctvo? Vinárstvo. Vinári sú technologicky a možno aj víno je viac vpredu ako to vinohradníctvo, ale na druhej strane musím hneď povedať, že to vinohradníctvo bolo veľa nášlapných mín, veľa problémov bolo s pôdou, neprebehla veľakrát komasácia, dostať sa k pôde, vysadiť vínohrad. Nie je to také jednoduché. Samozrejme, že dobiehame ten svet, máme sa čo učiť, aj v tom víne, ale podstatné je, že je tu veľký záujem o vinohradníctvo, vinárstvo na Slovensku a verím, že budeme pokračovať v tom. Viem, že dnes je to slávnostný večer, ale myslíš si z tvojho pohľadu, alebo vedel by si pomenovať, ktoré sú také, že najväčšie výzvy, čo čakajú napríklad aj vás, ktorí máte taký vhľad, že aj máte nejaký dotyk s tým nastavením podporou ministerstiev, nejakými grantami a to, kam smerujeme? Skôr by som to otočil, možno poviem asi jedna z najväčších výziev, ktorá nás čaká aj vinohradníkov, aj vinárov, sú klimatické zmeny. A tieto klimatické zmeny, a videli sme to minulý rok, prinášajú práve tá zmena počasia, prináša silný infekčný tlak rôznych chorôb, alebo hubovitých chorôb, ľadovec, alebo jarné, alebo neskoré mrazy. Zber úrody sa posúva o 2-3 týždne, všetko sa kumuluje do jedného mesiaca, čiže budeme, vinohradníci a vinári, budeme musieť riešiť problémy so zberom, s technológiou spracovania pri tých teplotách. Čiže je to naozaj pomerne veľká výzva. Na druhej strane, musím to aj spomenúť, že možno spoločnosť teraz prechádza takou trochu recesiou. Vidíme, že v celej Európe klesá spotreba vína. Možno je to aj odrazom toho, čo sa deje v spoločnosti. Je aj nejaká ekonomická kríza, tu zúri vojna. Jednoducho to, aj víno reaguje, je veľmi citlivé na stav spoločnosti a je odrazom tejto spoločnosti. To znamená, budeme sa musieť s týmto nejakým spôsobom popasovať. A asi najväčšia výzva, ktorú ja vidím, je presvedčiť tých slovenských konzumentov, ktorí ešte stále nie sú takí lokál patrioti, že slovenské víno je absolútne konkurencieschopné a možno poprosiť o takú preferenciu pri výbere vína, či v reštaurácii, v hoteloch alebo v obchode, že by tam bola preferencia slovenských vín. A ja len chcem každého ubezpečiť, že naozaj každé euro vynaložené alebo zaplatené, kúpené slovenského vína pôjde naspäť do vinohradov, do pivníc a vinári robia spústu aktivít a akcií pre milovníkov vína a verím, že tak to bude aj naďalej. Bavili sme sa o tých výzvach, ale keďže naozaj slávnostný dnes večer, tak ja by som ťa rád ešte poprosil takú peknosť na záver, že čo je takéto najkrajšie. Napriek tomu, že si veľa pekných vecí spomenul, aj tie úspechy zahraničí slovenského vína, nosenie medailí zo súťaží, tá výborná kvalita. Je ešte niečo také, čo by si ešte fakt, že rád vypichol na záver? A prečo sa tešíš na dnešný večer? Že je čo oslavovať? Nie je to len dnešný večer, ale naozaj musím povedať úprimne, že sa veľmi teším, že veľa mladých ľudí prichádza do poľnohospodárstva, do vinárstva, do vinohradníctva. Že to nie je nejaká skupina 50-tníkov, 60-tníkov, ktorí sú tu a že po nich potopa naozaj tu. Veľa mladých ľudí, mladí ľudia prichádzajú s novými výzvami, s novým pohľadom na víno, s novými skúsenosťami a ja preto sa vôbec nebojím toho, kam smeruje, kam kráča slovenské vinárstvo. Len držím palce všetkým, ktorí v tomto obore chcú pracovať. Quo vadis, prajem pekný večer. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Na zdravie. Na dúšok s Petkom.
Aj tento rozhovor s tvárou, ktorá sa už objavila v našom podcaste, robíme ešte počas udeľovania tejto slávnosti Slovenskej víno 2025. Ahoj, Peter. Čau, Peter. My sme Janovci, to sa ľahko pamätá. Áno. Ty si o troška vyšší, ale nebudem sa dneska šponovať. Nie. Ty máš v salóne vín Slovenskej republiky, v Národnom salóne, veľmi dôležitú úlohu a viem, že na tvojich pleciach mohutných chlapských leží celý projekt Ambasádor slovenského vína, ktorý je úplne čerstvou novinkou. Ak mám dobré informácie, beží plus minus pol roka, keď točíme tento rozhovor. Čo to všetko obnáša, prosím ťa? Teraz, keď sa máme zamerať na ten projekt, tak je to nový projekt, je to úplne novinka. Cieľom bolo hlavne spojiť vinárov a somelierov, hlavne tých somelierov, nemyslím teraz len mladých, ale aj dlhšie pracujúcich už v rôznych reštauráciách, podnikoch, hoteloch, aby sa spojili so slovenskými vinármi a dali im možnosť, alebo nejak, že tie slovenské vína majú význam a nejak sa povzbudila tá spolupráca, lebo povedzme si to na rovinu, v tom reštaurácii, hoteli, vždy závisí od toho someliera, hlavne keď je to ukázať sa pre nového klienta alebo zahraničného klienta, ktorý príde na to Slovensko, chce ochutnať to slovenské víno, vždy je tam na tom somelierovi, čo mu ponúkne. A predsa len bude tá spolupráca lepšia, keď bude niečo ich držať, dávať dokopy. Ten ambasádor slovenských vín sa kvôli tomu vlastne vytvoril, tá myšlienka, že rozšíriť spoluprácu somelierov a vinárov. To je tá základ. A voliť to slovenské víno ako prvú voľbu. Myslíš, že to teraz to až tak nefungovalo? Že tí vinári mali slabý dosah na napríklad začínajúcich somelierov mladých? Nebola tam tá, by sme povedala, taká spolupráca, ako bola, máme tu aj asociáciu Slovenská, somelieri vedia, ale vždy to závisí od toho podniku, kde robí a takto ten ambasádor slovenských vín si dal za cieľ, keďže je to pod patronátom Zväzu vinohradníkov a vinárov Slovenska, za cieľ, že priamo tých slovenských vinárov zacieliť na tých somelierov z ich strany. Nie, aby to bolo z opačnej strany. Z opačnej strany máš je to tam na tom podniku, sa dá povedať, ale teraz to bolo také, že zacieliť sa tí vinári na tých somelierov a prezentovať sa pred nich. Myslím tým, plánujú sa, že pozvieme vás do vinárstva, príďte tam, my vám ukážeme presne to víno, ktoré potom budete mať možnosť prezentovať tomu človeku a vždy je dobré mať ten príbeh pre toho someliéra. Súhlasím, lebo príbeh z pivnice sa oveľa ľahšie pamätá, keď človek príde a len tak vidí fľašu vína, ako my vidíme fľašu vína. On si môže niečo od toho vinára na to vypýtať, má nejaké informácie o tom víne. A keď si už chytil do ruky, teda vedel by si napríklad ty ako someliér Národného salónu vín povedať príbeh tomuto vínu? Teraz to skúšam, som odbočil témy. Ja toto víno poznám, je to samozrejme Dunaj, ročník 21 od spoločnosti Šato Topolčianky v ich tzv. Retro edícii. Tento dokonca vyhral aj zlaté medaile na Vinále Internacionále. Je to krásne víno, ktoré vyzrievalo, myslím, v barikových sudoch. Typický Dunaj, tmavá rubinová farba, vo vôni, tu hlavne môžeš čakať také prezreté čerešne. By som si to rád overil, ale vieš. Rozprávaš o tom a môžem ti veriť? Môžem ti veriť? Môžeš mi veriť. Chutí potom aj horká čokoláda sa k tomu prída. A záver jemne zapracované, stále by som povedal, také troška do krému to oni, ale s tou takou rozpustenou čokoládou. Zdravie. Preskočím naspäť k tomu ambasádorovi. Kam cielite? Máte to nejak akože cieľovku, že chcete chytiť mladých somelierov, alebo komplexne všetkých, čo robia hotely, reštaurácie, kaviarne? Komplexne všetkých. Ráta sa o spoluprácu naprieč celým spektrom. Samozrejme, každý nový projekt je zaujímavý hlavne pre tých mladších, ale práve, že hlavne zo začiatku sa alebo teda moja myšlienka bola zamerať sa na somelierov, ktorí už aktívne pracujú ako someliéri. Vieš, lebo mladí, máš aj ten ročníky, čo vychádzajú čerstvo školy, čerstvo zaučení, len sa rozhliadajú. Predsa len, keď chceš aj tým vinárom, aby to malo pre nich aj takú druhú spätnú väzbu, potrebujú somelierov, čo pracujú takú väčšiu váhu, áno, že už pracujú v obore. Chceme to zo začiatku, samozrejme. Budeme tam dávať aj možnosť napríklad plánuje sa pozývať somelierov na rôzne tie ochutnávky alebo prezentácie, dávať do spoločné stretávania sa robiť ochutnávky, ale aj na oficiálne súťaže, či už je to do salónu vín alebo nejaké iné nominačné,
aby si vyskúšali aj sami tí somelier, nielen vyskúšali, ale aby boli súčasťou hodnotenia výberu už len napríklad vín do salónu. Vieš, taká myšlienka je. Ja chodím hodnotievať a výnimočne sa tam objavujú títo ľudia, to je pravda. Presne, áno. Chceme to tam docieliť, aby boli súčasťou všetkého. Aby sa viacej zapájali a predsa Národný salón vín Slovenskej republiky, pracuješ so slovenskými vínami, tak aj tým konkrétne musíme to začať od toho, že spopularizujeme to slovenské víno aj tým somelierom. Ja osobne sa necítim byť úplne somelierom, skôr milovníkom vína. Čo by som preto musel napríklad ja urobiť, aby som sa mohol zapojiť do tohoto projektu? Že čo to tých ľudí konkrétne obnášalo? Lebo zatiaľ si o tom tak hovoril dosť všeobecne, že vlastne zapojte sa, ponúkajte slovenské vína, chodte na degustácie, ale reálne čo museli tí ľudia pracovať ako somelier. Pracovať ako somelier, profesionálne. Boli tam podmienky dané na zapojenie sa. Súčasťou toho projektu je samozrejme aj oceňovanie tých aktívnych, čo budeme ešte len robiť, takže nebudeme ešte o tom hovoriť. To bude sa oceňovať prvýkrát. Ja dúfam, že sa nám podarí víťaza aj dostať pred kameru, lebo je to naozaj unikátny nový projekt a verím tomu, že sa nám to podarí. Je tu, takže budeš pomôcť. Ty už vieš? Áno, ja viem, kto to je. Ty sa máš. Budeš, však za pár minút bude udelené, ale samozrejme je časťou toho aj to oceňovanie, predsa len si ho musíš nejakého toho človeka zaujať. Potom aby si to mohol budiť, ale chceli sme hlavne do toho zapojiť tých aktívnych somelierov. Ale tí školenia sa potom môže samozrejme. Ja napríklad v tom vidím aj takú myšlienku, že dať tých somelierov dokopy toho štýlu, že sme aktívni somelieri, ktorí robíme priamo v obore. A pre mňa to bolo vždy také najlepšie. Stretnime sa, dajme si nejakú tému vína, prechutnajme si, porozprávajme sa o tom. Nič nezáväzné, len niečo také. A len someliere, keď sa takto stretnú, je to iné, ti musím povedať, ako keď sa stretneš s kamarátmi, ktorí, áno, sú milovníci vína, ale nie je to to isté. Iného štýlu. Dobre, ale stále mám taký dojem, že si mi úplne nezodpovedal, že vlastne... Čo myslíš? Niekto preukáže, že je profesionál, že sa môže zúčastniť, pošle prihlášku a to stačí? A akým spôsobom sa to vyhodnocuje? Vyhodnocovanie, keďže je to stále nový projekt, tento rok sme vyhodnocovanie zvolili viacerými spôsobmi. Jednak som si ich osobne navštívil, alebo komisia, bola zostavená komisia hodnotiaca. Navštívili sme tých somelierov určitých, čo sa prihlásil už priamo do tej súťaže. Ako do ambasádora, ako do toho projektu sa môžu zapojiť aj ľudia, čo potom nechcú ísť do toho hodnotenia o toho top ambasádor roka. Takže ale do toho hodnotenia... Chcú priložiť ruku k dielu. Áno, samozrejme. Chcú rozvíjať projekt, chcú spolupracovať. Ale do tej súťaže bolo... Na začiatok sme dali, že krátke video o tom, kto je, čo robí, ako robí, pekne spracované. Teda nechali sme voľnú ruku. A potom bolo, že sme ich navštívili, nehovorili sme im kedy a nejako, proste navštívili a preverili sme si ich skúsenosti tak. Dobre, ale myslím si, že väčšina tých somelierov ťa pozná, čiže to je trošku nie až tak? To by si bol prekvapený. Fakt? Stačí, keď zmeníš jazyk a už je to iné. Nosíš aj parochne? Nie. Ale nechodíš ako Michelinská som pomerne prehliadateľný. Ale neblázni. Ja ťa poznám veľmi dobre. Ďakujem veľmi pekne, že si nám to vysvetlili. Verím tomu, že sa nám podarí toho víťaza dostať pred kameru. A vybral si nádherné víno. To je tak mäkké, tak vydýchnuté, tak šťavnaté. Krásna vzorka. Presunieme sa na ďalšiu scénu a pozrieme pred kameru ďalšieho hostia. Na dúšok s Petkom. Čerstvým víťazom 0. ročníka ceny ambasádor slovenského vína sa stal Marek. Gratulujem, pane. My sme sa vôbec doteraz nepoznali, je to úplne čerstvé. Mňa teší, že ťa spoznávam. A ja mám hneď takú kacírskú myšlienku. Prvé sa ťa spýtam. Prvá vec. Je to úplne čerstvé, je to pár minút. Aké sú tvoje dojmy a čo by si povedal, keby si mal na to vyjadrenie, že je jednu vetu? Povedal som, že wow, nečakal som to. Takže veľmi ma to prekvapilo a som rád teda, že tá moja práca, ktorú odvádzam, tá snaha o prezentovanie tých slovenských vín a o tú spoluprácu so slovenskými vinármi prebieha a nejak sa ju snažíme rozširovať rok čo rok. So somelierom Národného salónu vín Slovenskej republiky, s Peťom Minárom sme sa bavili, že on vás chodil testovať na prevádzky.
Vnímal si to, keď bol u vás na návšteve? Vnímal som to, poznal som ho aj osobne, samozrejme, keď tam... A on tvrdil, že ho nepoznajú ľudia. Moji kolegovia ho určite nepoznali, takže spravili sme to tak, aby to bolo akože inkognito. Ale teda ja som vedel, oni nevedeli, hej, čiže snažili sme sa tak. A ty si ho priamo obsluhoval? Obsluhoval som ho, určite aj mali sme spoluprácu, Národný salón bol u nás, takže mal som tu česť. Keby som ja bol teraz Peťo Minerek a prídem k tebe do hotela a ty máš službu, akým spôsobom by si mi uviedol víno, ktoré tu máme teraz na stole napríklad? Určite by som teda zistil od toho hostia, čo pijava, hej, lebo najčastejšia otázka, alebo teda žiadosť tých hostí je, ja chcem dobré víno, hej. Snažím sa aj nabadať kolegov na to, aby sme teda zistili najskôr, čo ten host pije, lebo je to ako pri držkovej polievke, niekomu chutí to, niekto má tu držkovú rád, niekto nie, niekto má rád plnšie vína, niekto má rád svieže vína. Čiže snažíme sa v prvom rade, prvá minúta rozhovoru s hostom, keď chce víno, snažíme sa zistiť, na čo je zvyknutý, čo pije, čo ho prekvapí, čo ho otravuje, aby to bolo trošku aj o komunikácii, aj o tom predaji. Dobre, ja by som povedal, že ja mám rád slovenské víno, také možno už dospelejšie, nemusí to byť úplne mlaďoch, ale nejakú exotiku, takú, čo úplne nepoznám. Exotiku zo slovenských vín? Exotiku, no. Tu nám dali páni napríklad Vionier z LSK, hej. Ja osobne nepoznám, hej. Nemal som tu časť, bohužiaľ. Rádo ochutnám, dúfam, že si ho otvoríme, teda nalejeme. Exotika sú u mňa kupáže, napríklad. Môžeme spomenúť možno iné vinárstva, ale teda nechcem menovať. Kľudne, ako sme na slávnosti slovenského vína. Akékoľvek meno vinárstva tu padne, je to úplne v poriadku. Baví ma divočina niekedy, tieto autentické vína, hej. Nie vždy sa podaria, ale keď sa podaria, stoja za to, hej. Boli sme minulý rok u pána Kašníka, proste vybuchol mi jazyk, hej. Takže ja som si to víno aj kúpil, lebo fakt sa mu podarilo. Ľudí baví to, teda aj mňa osobne, keď to víno, aj keď nalejem, otvára sa. Keď sa naleje o 15 minút, je iné ako pred 15 minútami. To mňa osobne baví. V lete teraska, svieže vínka, jeseň, zima, už ideme do tých plnších chutí, sudových chutí. Ty žiješ pod Tatrami niekde? Ja žijem pod Tatrami, áno. A tam býva teplo teraz v lete? Tam býva na naše pomery teplo. Lebo si spomínal terasku a svieže letné vína, tak len pre istotu, lebo my tu z juhu ako poznáme tie horúčavy. Keby som bol teraz hosť a prídem k vám do reštaurácie a prosím si teda, že OK, tak doporučili ste mi tento Vionier od LSK, tak mi prosím ulejte, pane. Áno, pripravíme, nech sa páči. Tak určite by sme mali odprezentovať hostovi víno. Prezentuje sa teda z ľavej strany. Tu nám máme Vionier 2023 z vinárstva LSK. Je to vínko z roku 23, ako som povedal, ročník. Hrozno bolo zberané pri cukornosti 23,5, čiže podľa mňa ideálne vínko. Sám som nám zvedavý. Kyselinky budú prevyšovať nad výškovým cukrom, čo je možno vhodné na letné posedenie, večerné pri grilovačke. Čiže určite vás to bude v pozadí podnebí baviť trošku dlhšie ako vínko, možno vyváženejšie alebo s prevahou zvyškového cukru. Tak si ho môžeme otvoriť. Nedbám, pane. Poďme do toho. Keď otváraš to víno, stále ho komentuješ, alebo necháš... Snažím sa ten kontakt udržiavať s tým hosťom. Tak udržiavaj, poď. Keď už nemám slov, alebo niečo trvá dlho, alebo ma prerušia, tak sa snažím, aby trápne ticho nebolo teda, snažím sa o to pýtať sa, aký ste mali deň, hej? Aké vína pijete, či máte doma víno, či máte doma pohárek. My sme momentálne s týmom na slávnosti slovenských vín, máme sa úplne fantastické ľudí z branže, s mnohými sa poznáme, s mnohými sme už natáčali podcasty. Pýtam sa často hostí, či navštívili nejaké vinárstvo, či chodia na nejaké wine tripy, alebo aby som aj o tom zákazníkovi možno vedel, na nejakej úrovni sa viem teda s ním baviť. Hej. Že to je tiež veľmi dôležité, aby sme vedeli... A keby som sa aj vás ako zákazník, pán Čašník, alebo ten spýtal, že vy máte priamu skúsenosť s LSK-om? Lebo ja som tam bol už 3-krát na degustáciách. S LSK-om bohužiaľ osobnú skúsenosť nemám. Možno, že vzhľadom aj na môj vek, lebo tých vinárstiev je strašne veľa na Slovensku. Nestihol som všetky vchodiť, priznám sa. 700 registrovaných vinárstiev. Áno, to je na to je život. Za 4,5 životy sa to dá zvládať. Ale dúfam, že to zvládneme ešte, hej, takže... Víno je úplne v poriadku. Môžem vám dať privonieť. Mal by som tu mať nejakú počaločku alebo tanierik, na ktorý... Nemám tu ani príručník pri sebe, hej, čiže trošku improvizujeme v týchto podmienkach. Nie sme úplne perfektne vybavení. Takže určite by som vám nalial degustačnú vzorku. Pri starších ročníkoch
alebo keď teda dekantujeme vína, hej, mám vždycky pohár aj pre čašníka, nech teda skúsi, či je to víno v poriadku, aj chuťovo, aj senzoricky, aj teda, aby sme toho hostia neoklamali. Hej. Čiže hostia to akceptujú väčšinou, majú s tým problém, keď si čašník naleje, čiže kľudne sa toho nebojte, či to je reštaurácia, či to je hotel, keď tomu hostia vysvetlíte, že to vínko ochutnáte, ak vám to teda dovolí, myslím, že väčšina hostí s tým nemá problém, keď mu potvrdíte, že je v poriadku, predekantujete pri tých červených vínach staršieho ročníka, vysvetlíte mu, že sa otvorí, že to je fakt zábava, každých tých 15 minút, keď si naleje, je to víno úplne iné. Najprv to je divočina, potom to je jemnejšie, hej, čiže to je to krásne na tom víne, hej, že vie sa meniť. Tak, tu nám máme degustačnú vzorku, pardon, tu nás si môžeme dať aj nalievočku. Ja myslím, že to víno je v poriadku. Pekná kvetinová vôňa. Je toto teraska, ktorá nás čaká v lete? No, áno, možno. Určite. Víno nalievame teda hostovi, teda tú degustačnú vzorku vždy, ten, kto si objedná, alebo teda ten, kto pozýva, alebo chce to víno ako prvý, lebo ono väčšinou platí. Ovocné. Áno, ja myslím, v poriadku. Že pokračujeme v nalievaní pri stole, začíname väčšinou dámami. Ku poslednému sa vrátime ku objednávateľovi a teda dolejeme. Toto biele vínko je tak mierne, nie úplne zachladené, by som povedal, ale verím, že neprekáža to. Ja si to viem domyslieť úplne. No toto je krásne. Krásne kyselinky, až mi šteklia nos. Trošku tropického ovocia tam cítiť. Ja tam už cítim normálne Kubu. Hej, že tie... Ako Havanu, cigaru a Kubu, alebo... Tie tropické tóny. Okay. Tie tropické tóny, fakt možno výrazný ananás, trošku mango mi tam vzadu. Samozrejme, toto je tiež individuálne. Každý cítime niečo iné. Vieme, že máme nadchu, sú fajčiari, ktorí majú možno znížené. Dáma tam cíti možno to, čo nie pán, hej. Čiže aj s tým sa často stretávame, že som rád, keď mi niekto povie, napríklad pri červenom cítim na čokoládu, hej, lebo ten vedľa to necíti, hej. Hľadajú tam a zase je to zábavnejšie, hej. Čiže senzoriku pozrieme. Krásne filtrované vinečko. Neviem, či bolo aj v súde. Teoreticky podľa farby by aj mohlo chvíľu byť. Možno jemne líznuté, ale možno v tom prejave to nie je, to výrazne ovocné. Iba farba na základe tej senzoriky. Taká názretosť už. Áno, teraz sú trendy aj nefiltrované vínečka a výmysly kadejaké. Takže, aby neboli zaskočení, keď sú aj nejaké chyby vína, neviem, víny kameň, hej, keď sa vám objaví vo víne, alebo zrazeninka, hej, bielkovinky. Aj to som zažil už teda pri otváraní vína. Takže verím, že... Preskočím naspäť do našej role. Také bežnejšej. Stalo sa ti už, že host niečo, čo si povedal, že je v poriadku, že je pekné víno, že úplne odmietol? Že povedal, že to mi nechutí a chcem niečo iné? Mne osobne sa to nestalo. Mám také prípady, aj kolegom sa to stalo často. Je to nepríjemná situácia, aj snažíme sa tým hostom vyhovieť. To víno vždy vieme použiť, aj keď je v poriadku a tomu hostovi nechutí, vieme ho zase ponúknuť inému hostovi, hej, prípadne na konci smeny si ho ten človek môže zobrať domov, hej, a zaplatiť. takže asi tak. Víno je krásne, normálne ma baví, má dlhý podtón, tá dochuť je výrazná. Krásne kyselinky vzadu a hladká mi to podnebie, čiže... Spokojnosť. Veľmi prekvapene. Veľmi som prekvapený. Trošku ešte teplota, keby bola. To si vieme domyslieť. Myslím si, že so skúsenosťami. Ideálny spoločník. Posledná otázka, ktorú ti dnes položím. Majú ľudia vzťah k slovenskému vínu? Nechajú sa presvedčiť na slovenské víno? Keď dojdú s nejakou myšlienkou, že mne chutili nejaké talianské bublinky, ktoré nechcem tu menovať. Áno, určite. A ty mu vieš ponúknuť alternatívu a potom povieš, že wow, že fakt, že to som nepoznal, že to Snažíme sa byť tí lokal patrioti. Prekvapuje nás často, že tí zahraniční hostia, mal som minulé z Dánska, z Norska hosti, ani nevedeli, že víno na Slovensku robíme. Hej. Pokiaľ nevideli tú vínokartu a sa pýtali teda, že čo to je. Hej. Čiže fakt to víno robíme. Možno treba ten marketing trošku busnúť v tej vínej turistiky. Čo ma mrzí viac je, že tí slovenskí konzumenti vína často sú tí, ktorí pýtajú tie zahraničné vína. Hej. Stretávam sa s nimi často. Možno tá stredná generácia je taká, že bol som na dovolenke, byl som tu a chcem to tu. Hej. Čiže to ma trošku tak mrzí. Snažíme sa vždy hľadať alternatívy. Pri staršej generácii prekvapivo tí idú po tých slovenských vínach, keď to mám tak porovnať generačne. Takže
je to tak, no 50/50 by som možno povedal, ale vždy sa snažíme prevrátiť, lebo povieme zase, boli sme na Mindtripe, to je tá pecka, keď idete proste na Mindtripu vinárovi, máte tie informácie z prvej ruky a tomu hostovi ich hneď podáte. Hej. Proste viem o tom, mal som ho, skúšali sme ho, je to pecka. Hej. Sú hostia ďalší, ktorým donesiete 500 medailí, to víno nemusí dobre chutiť, ale proste vidia medaile. Hej. Čiže to ich presvedčí, stačí. To sú skupiny ľudí, že aj keď to získalo v hornej dolnej medailu, tak to proste musí byť dobré. Hej. Čiže sú rôzni konzumenti, sú rôzni hostia. My sa snažíme pre nich dať to najlepšie, fakt, aby tá voľba bola číslo 1. Ja som dostal od zamestnávateľa tiež voľnú ruku v tomto, preto sme robili aj prvýkrát v histórii s Národným salónom vín, vlastne sme ich pozvali k nám s celou svojou kolekciou. Myslím, že to bolo prvýkrát v histórii Národného salónu vín, že zobrali všetkých tých 100 vín, zobrali ich do Mikuláša, do Demenovej a tam sme to prezentovali ľuďom, aby to vína, tie najlepšie vína kvázi, ktoré sú v Národnom salóne vín, išli do regiónov, aby ich tí ľudia vyskúšali, aby si ich vedeli porovnať, aby sa niečo dozvedeli zase o tom, hej. Boli tam somelieri, prišli ľudia, fantastická atmosféra, živý klavír, pecka, hej. Robíme otvorenie leta každý rok s iným vinárstvom slovenským, hej. A po nástupe vlastne do funkcie som sa snažil toto propagovať, aby každý rok sme mali otvorenie leta s iným vinárstvom, hej. Bol to predtým Macik, teraz to bola Tajná, teraz to bude Šimák, Zámok Pezinok. Hej, robili sme degustačný večer, parovanie jedla s vínom slovenský tradičný, s golguzom. Hej, čiže snažíme sa s týmito vinármi byť v kontakte a snažíme sa im pomôcť. Hej. Ja ti v tejto misii držím palce. Tak si ešte pripomeniem. Ďakujem, že sme sa spoznali a nech sa darí slovenskému vínu. Na slovenské víno. Ďakujem pekne. Na dúšok s Petkom. Jarka, ahoj, rád ťa vidím, boskávam. Ahoj. Ľudia, ktorí nás pozerajú teraz, môžu vidieť, že za nami už je taký, my to hovoríme muzikanti, taký chill out. Už je po akcii, už to všetko opadlo, všetko dôležité dnes bolo povedané, vyhlásené, ocenené. Ty si mala aj rolu moderátorky večera. Odkedy si ty moderátorka? Ja som vždy myslel, že ty riadiš tak výkonne ten zväz slovenský vinársky. Od minulého roku som už aj moderátorka. A prišlo to tak prirodzene, že sme zistili, že viac menej všetky tie základné informácie rozprávam ja a že toho moderátora až tak nepotrebujeme. Je to hlavne o tých hosťoch, o tých ocenených ľuďoch a na to nepotrebujeme vždy toho moderátora. Veľkou zmenou prešla táto akcia, tento event, kedy naozaj sme ho urobili pre nás a je to o nás. A práve preto sme povedali, že tam chceme niekoho, kto s tými vinohradníkmi, vinármi žije a to som ja. Išlo ti to veľmi dobre, ja som chvíľu pozeral popri tom, jak sme tu behali a točili a pripravovali zábery. Ja začnem trošku netradične, lebo dneska bolo všetko povedané, všetci sú ocenení a všetci sa píšia nejakými titulmi, ale ja som prichystal jedno víno, ktoré je zahalené, že či ešte po tom všetkom, čo si dnes musela absolvovať, a viem, že aj tie prípravy, to nie je jednoduché pripraviť takýto event, budeš vedieť ohodnotiť, oceniť víno. Tak teraz, to je vážna výzva, lebo vieš, keď sa to budú ľudia pozerať z vínobiznisu, že či tá Jarka tomu vlastne rozumie, o čom tak pekne rozpráva. Ahoj. Ahoj, na zdravie. Skús prosím ťa zhodnotiť to víno. Prepáč, ako viem, že sme o tom neboli dohodnutí, som ťa asi trošku zaskočil, ale verím tomu, že sa s tým popasuješ. Určite áno. Keď je to víno naozaj dobré a chutné, čo toto určite verím tomu, že je je. slovenské, tak sme sa s kolegami dohodli, že také pripravia. Musí byť slovenské. Aj. Musí byť. Aj keby čo bolo, musí byť. Áno, ale už vo farbe vidíme, že je pekné, číre, také žlté so zelenkavými tónmi. Čo sa týka arómy, cítime tam také jemné citrusy, egreše. Pekné okrúhle to víno, veľmi vyzreté. Bolo z Hrozna, ktoré bolo naozaj veľmi vyzreté. A tie citrusy, aj tie egreše cítiť aj v tej chuti. A má pre mňa trošku vyšší alkohol, ale je veľmi
v chuti je naozaj veľmi jemné a pekné víno. Ja by som skôr povedal, že kyselinka má takú veľmi prísnu kyselinu, čo ma baví na slovenskom víne. To patrí k tomu slovenskému, tá sviežosť, ale napriek tomu je veľmi jemné. Vieš si aj vedela by si aj trúfala? Nie, netrúfnem si už opravdu. Odhalíme si ho teraz, alebo stačí na konci? Odhalíme teraz. Takže budeme hneď. No, výrobca Grand Barry, Chateau Grand Barry, lipovina. Tak to by som teda netypol, že to je lipovina. Mne to išlo skoro taký veľtlín, by som typoval, taká jemnučká horčinka, taká tá mandlovinka v závere. Lipovina v takomto šate, OK. Dnešným leitmotívom toho, ale vlastne nielen dnešným, ale poslednej doby, ktorú vy propagujete, je slovenské víno stále lepšie, takýto slogan. Potrebuje slovenské víno takúto pomoc od zväzu? Potrebuje. Ja som veľmi rada, že sa členovia zväzu ujednotili na jednotnom logu, značke, ktorá ich má zastrešovať, ktorá ich má prezentovať. A dlho sme nad tým projektom vlastne sedeli, niekoľko rokov. Hľadali sme aj tie financie, aby sme sa vedeli spropagovať pod tou spoločnou značkou. Prečo je dôležitá spoločná značka? Je to ukážka toho, že sa spájame, že všetci tí vinohradníci, vinári cítia, že sa potrebujú spoločne propagovať, aby sme sa vedeli prebiť v tej záplave toho zahraničného a dovozového vína, ktoré je na Slovensku. A práve k tomu má slúžiť táto jednotná značka. Keď ste to prednesli členské základni, boli všetci s tým také, že juhu, hurá, je to dobrý nápad, alebo sa zdvihli nejaké hlasy, aj to sa nám nepozdáva, mohlo by to byť lepší slogan. Bola som prekvapená, všetkým sa páčilo, veľmi sa páči to logo, máme ho vo viacerých farebných prevedeniach, niektorí si ho už zakomponovali aj do etikiet, už ho nájdu ho zákazníci aj na fľašiach a bola som veľmi milo prekvapená, že jednohlasne boli všetci za. To znie perfektne. Toto sú aktivity, čo sa týkajú podpory slovenského vína na domácom trhu, ale viem, že vy ste veľmi aktívni aj aktuálne, to veľmi intenzívne sledujem smerom zahraničie. Dokonca slovenské vína sú, teraz neviem presne, jak sa volá tá budova v Bordeaux. La Cité du Vin. Le Cité du Vin. Áno, je. Čo je reprezentačná vlastne vínotéka svetová, mäkké vinárstvo vo Francúzsku v Bordeaux. Navštíví ju každoročne okolo 400 000 návštevníkov. Je to budova, ktorú financuje štát, vlastne mesto. Sa na ňu vyskladalo, malo množstvo sponzorov, ale aj je vedená neziskovou organizáciou toho mesta Bordeaux. Zobralo si za úlohu, že bude naozaj takým vzdelávacím centrom a reprezentačným pre celý svet. Sú tam vína zo všetkých krajín sveta skoro, ktoré vyrábajú a sú vinárskymi krajinami. A ja som rada, kedysi sme už v ňom boli, ale bolo to iba na 1 rok, že teraz sme uzavreli zmluvu priamo my ako zväz a 3 roky po sebe, tam každý rok budeme dodávať približne 20 vzoriek vína, ktoré oni budú celý rok prezentovať. Uskutočnila sa tento rok taká výnimočná prezentácia Slovenska ako krajiny. Urobili sme tam také kratučké párovanie 4 vzoriek vína s jedlom. Zaučili sme stav a bolo to naozaj vynikajúce. Listky sa všetky museli kupovať, nič žiadne zadarmo a boli vypredané behom 2 týždňov. Bolo to naozaj veľký záujem. Ty si tam bola osobne? Ja som tam bola osobne. Tak hovoríš z prvej ruky teraz. Áno. Čím si to vysvetľuje, že Francúzi sú takýto otvorení vínam a konkurencii zo sveta, keď viem teda zo štatistik, že aj oni majú už doma kvázi problém predať všetko svoje víno, ktoré vyrobia? Majú, ale prevzali na seba tú úlohu toho vzdelávača, toho vzdelávania, pretože ak chceme, aby aj budúce generácie sa tomu vinohradníctvu a vinárstvu rozumeli a naozaj aj konzumovali to víno, tak ináč ako cez vzdelanie to nepôjde. A to vzdelanie myslím v tom zmysle, aby spoznávali to víno všetkými zmyslami. Ja som rada, že si nám dal tú vzorku, lebo presne sme zapojili zrak, nos, zapojili sme aj chuť a to víno sa dá spoznávať všetkými zmyslami. Dá sa k tomu zakomponovať hudba, aj ďalšie umelecké prejavy a práve v tom Cité du Vin to robia. Tak verím, že bude veľa takých vín, ktoré si môžeme ochutnať a si po nich zaspievame, zatancujeme. Je to aj prezentácia Slovenska ako kultúry a naozaj ja som bola rada, že sme tam aj skalický trdelník, zobrali sme tam slovenské síry, ktoré sme naparovali k tým vínam a bolo to veľmi príjemná diskusia sa rozprúdila. Francúzi sú viacej otvorení svetovým vínam, doteraz boli veľmi loajálni a chceli iba tie domáce konzumovať, ale zistili, že aj ostatok
zvyšok sveta ponúka krásne vína, naozaj vysokej kvality a majú chuť ho spoznávať a ochutnávať. Sú ochotní Francúzi o tom debatovať v angličtine, alebo potrebujú domáci jazyk predsunúť? My sme na nich vymysleli takú habaďuru a ja som poprosila z firmy slovenskej Francúza, víno od Francúza Davida, ktorý je Francúz, ale založili vinohradníctvo aj vinárstvo s manželkou na Slovensku a on tam to celé vlastne urobil tú prezentáciu, lebo je to niekto, kto to vedel tým Francúzom podať tak, aby to pochopili, to, čo im chceme povedať. To zožali jak tých slimákov, áno? Presne tak. Mali sme v podstate vždy iba hodinu na prezentáciu, čo je málo na to, aby sme ešte tlmočili a unavovali ich a v tej francúzštine to bolo pre nich úžasné. Ďakujem veľmi pekne, verím tomu, že ja som mal z tohto eventu dnešného veľmi dobrý pocit a vidím, že ľudia sa tu tešia a vôbec sa im nechce ísť domov. To je pozitívne, verím tomu, že slovenské víno sa bude dariť nielen doma, ale aj na medzinárodnom trhu. A čo dodať na záver? Ďakujem všetkým sledovačom, ľuďom a počúvačom, ktorí vydržali až do konca tohoto podcastu. Nájdete nás takisto veľmi intenzívne na sociálnych sieťach, Instagram, Facebook. Sledujte nás ďalej a stretneme sa pri ďalšom podcaste. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Na zdravie so slovenským vínom. Na zdravie.